Ak sledujete seriál Vlci, okamžite vám tie mená museli byť povedomé. Všetko sú to postavy veľkej ságy o láske a nenávisti, krivde a spravodlivosti. A práve s Petrom Valentom sa dnes porozprávame naživo. Tu ho máme. Civile sa volá Robert Halák, vítajú na štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň všetkým. Ten Peter Valent je kladná postava. Konečne. Čo je, no presne k tomuto zmena. Smerujem, že lebo ty väčšinou vyfasuješ takých dosť... Hajzlov. No, to som nechcel použiť presne toto slovo, ale vystihla to. Hej, vystihla to. Takže som rád, že je to konečne, že kladná postava. Ale pritom herci, všetkých, ktorí sme tu mali, všetci tvrdia, že negatívne postavy sú lepšie ako pre herca. Áno, máš tam väčší priestor, vieš, akože máš tam takú polohu, že sa lepšie hrajú. Ale zase musím povedať, že tento Valent prechádza tiež takým nejakým prerodom uvedomenia si niektorých vecí, pretože na začiatku, tam sa to už myslím, že aj hovorilo, čiže už to môžeme povedať, jemu sa stala taká vec, on bol zásadový a naozaj to bol človek, ktorý konal podľa svojho vedomia a svedomia a na to doplatil vlastne, hej. A teraz sa to začína nejak v ňom tom lámať a neviem, koľko toho môžem povedať, prezradiť divákom, takže moc nechcem o tom hovoriť, ale teraz sa rozhodol vlastne proti nespravodlivosti nejako zabojovať, takže budeme ho tam vidieť a bude to nejakým spôsobom rozuzlovať celý ten prípad, ktorý sa tam potom bude riešiť. Čiže on bol v podstate v minulosti pri tom, keď odsúdili Andrejovho otca. Áno, on bol ako koncipient. To môžeme povedať. To môžeme, to môžeme. A potom sa dostal do konfliktu so sudcom Hiršom a už sa to mylo križom. Všetko, že prečo kto k tomu prišlo, to sa vlastne všetko ukáže. Nemôžem to povedať, ani nechcem, takže diváci to sledujte, pozorujte a zistíte teda vlastne o tejto postave viacej. Keď sa ide nakrúcať takýto príbeh, ty ako herec dostaneš komplet, že celé od začiatku do konca, že ako sa to bude vyvíjať, lebo toto má tuši 40 častí, a to musí byť dosť hrubá bychla. Je toho dosť, ono to nedostaneš to úplne, že celé, ale tú linku približne aspoň vieš, že teda vieš o tom, že aký si, čo sa tam vlastne udeje, kam sa ten, tí scenáristi si to povedia, že kam to smeruje, aspoň nejaký taký základ máš. Jasné, že nedostaneš všetky tie, sú tam také, že storyliny, čiže ten príbeh je tam napísaný a potom vznikajú tie scenáre, čiže ty približne vieš, že čo a ako by si mal už na tom začiatku, lebo keď to vytváraš, by si mal vedieť, kam to potom bude smerovať, takže vieme to. Tam je nejaký priestor na improvizáciu, alebo naozaj režisér presne povie, čo ako zahrať, aké vety treba použiť zo scenára? No niektoré vety sa nedajú použiť, hej, že si povieme, že tuto nám niečo možno odskočilo, hej, čiže hľadáme tie vety, aby to teda sedelo, aby to bolo správne, niektoré vety sa vyhodia, niektoré sa dodajú, čiže ja sa doma naučím napríklad text a prídem na plác a sa mi môže stať, že zo pár replík sa mi škrtne, alebo mi prídu nové, čiže rýchlo sa to naučiť, čiže je to také ako, hlavne sa to vyrába dosť rýchlo, hej, takže treba si to tak nejak pamätať a držať to v tej hlave. Rýchlo znamená čo? Koľko trvá s kým sa nakrúti jedna taká dialogová scéna, taká priemerná? No, niekedy to ide rýchlo, že za 10 minút to je hotové. Teda o 10 minút je hotové, niekedy to trvá aj dlhšie. Čiže je to tam naozaj, že podľa toho, koľko je tam ľudí, hej, že niektoré sú scény veľké, kde je tam, takže tie idú pomalšie, ale také dialógy už, keď sú dobre naučené a ten režisér to odsúhlasí, tak to potom ide veľmi rýchlo. A berie sa aj prvá, či väčšinou sa urobí ešte nejaká? Vždy sa, teda mne sa aspoň stalo, že sa robila aj druhá. Teda, viem, že filmovým spôsobom sa točia treba z také dialógy, že dva ľudia sa rozprávajú, že najprv z jednej strany, a potom to isté, ale oni sa musia tí herci pri tom aj rovnako hýbať z druhej strany. To sa robilo aj toto takto? Nie, to máš to ako tuto, že máš z jednej strany kameru. Kamier? Áno, že je viacero kamier. Čiže potom to už len postrihajú a dajú to dokopy. Že v tomto to bolo jednoduchšie. Ako si sa ty k tomu seriálu dostal? Vybrali si ťa? Alebo si áno, bolo to také. Tým, že som už vlastne spolupracoval s tým autorským tímom aj predtým, takže vlastne sme sa poznali aj s režisérom. Proste, takže to tak nejak sadlo a toto, proste to sa nejak podarilo a išiel som do toho. Keďže sa to volá Vlci, dostal si sa ty do kontaktu s tými vlkmi, ktorí tam hrajú? Nie, našťastie nie. Ani si neprišli pozrieť, že pohľadkať? Skúsenosti v ZOO, čo sa točilo tiež v ZOO, tak tam sa stala taká vec, že sme točili s Jankom Koleníkom v nejakej, tuto to bolo v týchto štúdiách, donesli nám tam krokodíla. A ten krokodíl mal olepenú pásku cez papulu a on to otvoril a po nás skočil. Čiže naozaj to sa stalo. Čiže som rád, že som nemusel vlkov stretnúť. Ale vraj sú milí. Tí vlci, havíci, ktorí vyzerajú ako vlci, čiže úplne, že pohodička. Ak to obratíme opäť trošku na divadlo, máme totiž také zaujímavé fotografie, ktoré sú úplne iného súdka, akože vlci. A nedá mi, aby sme to... No pozri sa. Na paráda.
No jasne. Aké disco? Ako sa hrá v takomto krásnom kostýme? No hrá sa to výborne, lebo celé to predstavenie je, ja by som to povedal, úžasné. A čiže sa v tých kostýmoch, najprv som sa toho bál, hlavne, že tam sú obrovské topánky. Není to tam vidno. No to sú šialené opätky. To sú takéto štekle, neviem, či to tam je vidno. Aha, tam to vidno. Fakt to je, že vysoké a vlastne v tom máme taký záverečný tanec, choreografiu, vlastne to už je taká klaňačková. A no bolo to teda, poviem vám, že aj sa to došmíka na tom baletizole, alebo ak by som to nazval. Pozrite sa, tamto je vidno, ten spodok týchto pánok. No, ale diváci tlieskajú a tlieskajú vo veľkom, takže sa to strašne dobre hrá. Tak koniec koncov je to Mamma Mia, je to ABBA, takže čo by netlieskali. Je to asi väčšia radosť, ako točiť nejaký takýto vážny seriál. Hovorím o radosti teraz, nehovorím, že to je zlé. Nepovedal by som to takto, pretože keď točíš dobrý seriál, tak naozaj máš radosť z toho, že to robíš. Mm. A takisto aj táto Mamma Mia, čiže tí vlci, to bola radosť robiť. Naozaj. Mm. Takže je to jedna jedna. Takže večer uvidíme opäť ďalší výsledok. Ďakujem za návštevu v štúdiu. Ja ďakujem veľmi pekne. Poď ďalej. Idem.